elegancia, šarm a láska a nevraživosť. Všetko v jednom tu, v River Park Dance School. Porota. Ja už nemám. Áno, privítajte nášho tajného porodcu. Je to žolík. Ale toho použijeme, až keď nebude porota vedieť. Zatiaľ tu máme tieto tri dámy, takže ukážte, kto pôjde ďalej. O 3, 2, 1, teraz!